Objednanie opatrovateľských služieb s nami je jednoduché a ľahké. Ukážeme vám, ako to funguje, aby ste mohli zabezpečiť starostlivosť pre svojich blízkych bez stresu. Najprv vyplňte náš dotazník. Po jeho odoslaní vás budeme kontaktovať. Preferujete osobnejší prístup? Zavolajte na našu bezplatnú linku a radi vyplníme formulár za vás. Na začatie procesu opatrovateľských služieb budete potrebovať poskytnúť niekoľko základných dokumentov. Tieto dokumenty nám pomôžu lepšie pochopiť vaše potreby a zabezpečiť vhodnú starostlivosť. Keď máme tieto dokumenty, prejdeme k ďalšiemu kroku – diskusii o potrebách, zvykoch a osobnosti osoby, ktorá potrebuje starostlivosť, spolu s vašimi preferenciami pre opatrovateľa. S všetkými informáciami v ruke vám začneme posielať profily opatrovateľov. Budete mať slobodu vybrať si toho, kto sa vám a vašej rodine najviac hodí. Následne sa dohodne stretnutie s vybraným opatrovateľom. Toto stretnutie poskytne vašej rodine príležitosť prejsť všetky dôležité detaily osobne a zabezpečiť hladký priebeh. A to je všetko, po tomto poslednom kroku môžu opatrovateľské služby začať. Nechajte Athenu pomôcť vám nájsť podporu, ktorú si vaši blízky zaslúžia. Zažite rozdiel s našimi službami a uľahčite si starostlivosť o svojich blízkych. Sme tu, aby sme vám pomohli na každom kroku. Tešíme sa na spoluprácu s vami a vašou rodinou.